21-0. Spojka odchádza úplne. No. Ja som nevedel pridať normálne. Čo? Zajdel som dvojku, ale pustil som a zvíhali sa mi. Nemal som plný plyn vlastne. Aj naspäť, keď som išiel. Nebo som kurč vynkal, ale konštantne. Zaparkuj to rovno vedľa toho červenej 106. Počkaj, pomeň to ešte vyšlo. Ať musíš to vychladiť. Veš na to, že v normálne to daj. Teraz potrebujem to spraviť, ale nechci o tom hovoriť. Tak ja nejak si mohol vidieť tam PC pribravci svoj. Teraz som to ale dojebal. Vracak som dojebal, úplne zle. Do kríkov som vyletel tento. Dobre, myslíš, že tam bol 5 sekúnd? To mi povedať. Pozrieme to na video. Teraz som to ale išiel zle, to viem proste.